Keď ideš rokovať s Korejcami, s Nemcami, s Američanmi, že to rokovanie za každým vyzerá proste nejako inak. Aj pripravuješ sa na nejako inak. Hej? Tie kultúrne zvyklosti, ktoré oni majú zaužívané, sa neoplatí teda veľmi podceniť, musím povedať. No, keď som sa bavil s jedným mojím kamarátom, ktorý s firmou akože expandovali úspešne do Poľska, tak hovoril mi, že no, to sa musíš ísť s nimi najebať do Poľska. Ja mám strašne rada túto digitálnu dobu a online, ale myslím si, že kým sa nevytvorí ten vzťah, tá osobná prítomnosť je proste veľmi dôležitá a kľúčová, že ten biznis, ja nehovorím, že sa máš dotýkať svojich klientov, ale ten dotyk s tým prostredím a to, že ty vycestuješ za tým klientom a naozaj doporučujem ísť na jedlo s klientom, a zaplatiť ho. Ideálne zaplatiť. Je to presne o tom, že je to iný typ vzťahu buduješ, ako keď ho buduješ len prostredníctvom internetu.